4. december 2010 bol dňom, ktorý Samuelovi Kochovi zmenil život. Jeho účasť v najväčšej európskej televíznej show Stavte sa, že sa skončila katastrofou. Klesol až na dno a musel nanovo objaviť, akú hodnotu má jeho život. Čo ho poháňa, o tom nám porozpráva dnes na našom festivale Nádeje. Týmto vás srdečne vítam na našom festivale Nádeje tu v Dortmunde. Fajn, že ste tu s nami aj tu v našom kostole. Vítajte, tešíme sa, že ste s nami. Tiež to poznáte, ten pocit, že nie ste dôležití, že ste vylúčení. Veľmi to boli. Často to začína už veľmi skoro, napríklad na hodinách telesnej výchovy, keď vás berú ako toho posledného, alebo keď napíšete žiadosť o prácu a už pri odosielaní viete, že to miesto aj tak nedostanete, lebo je mnoho iných, ktorí sú lepší ako vy. Alebo vtedy, keď vám stroskota vzťah a cítite sa mizerne, bezcenne. Alebo ak ste starí a máte pocit, že ste už odstavení na vedľajšiu kolaj. Dnes sa chceme zaoberať otázkou, čo ma robí v skutočnosti hodnotným práve vtedy, keď sa cítim bezcenným. A budeme sa nad tým zamýšľať spolu s našimi úžasnými hostiami. Teším sa, že je tu Samuel Koch. Vítaj medzi nami. Teším sa, že si sem prišiel. Srdečne vítame aj našich dvoch rečníkov, Miham Kim Rauchholz a Jasira Erika. Budete dnes rozprávať o tom, ako sa niekomu môžu otvoriť oči, aby uvidel svoju vlastnú hodnotu. Teším sa na to. Dobre, že ste prišli. Samuel, ten 4. december 2010 naozaj zmenil tvoj život. To bol skutočný obrat v živote, tá nehoda. Počas televízneho vysielania pohla celým národom. Odtedy si od krku nadol zostal ochrnutý a si kompletne odkázaný na pomoc. Čo ťa vtedy viedlo k tomu, aby si sa prihlásil do tejto show? Bola to nejaká túžba po uznaní, niečo znamenať, niečo v zmysle hesla? Ukážem svetu, kto som a aký som super. Ďakujem za úvodné slova aj za to srdečné privítanie. Mal som k tomu veľa rôznych dôvodov. Tie, ktoré si práve menoval, neboli tie rozhodujúce. Ale viackrát sa ma pýtali, či sa nezapojím do tej show. Dvakrát som odmietol, lebo som začal seriózne študovať herectvo a nechcel som v zábavnom priemysle robiť zo seba cvičenú opicu. Bol som vtedy vlastne umeleckým gymnastom vo francúzskej líge. Naši tréneri neradi vidia, keď naše dokonale vyšportované tela prepožičiavame na niečo iné. A potom boli tu aj iné dôvody. Môj študijný vedúci a profesor si myslel, aby som do toho pokojne šiel. To ti neuškodí. Po dvoch mesiacoch si na teba nikto nespomenie. A v tom cirkevnom zbore, ktorý som vtedy navštevoval, tam tí starší, múdrejší mi povedali, keď pred 10 miliónmi ľudí budeš môcť rozprávať o svojich ideáloch a hodnotách, tak potom do toho vlastne musíš ísť. A potom tu boli prirodzene aj tie materiálne argumenty, že by som si tým mohol zafinancovať zvyšok svojho štúdia a nemusel robiť iné akrobatické a umelecké vystúpenia. A to napokon viedlo k tomu, že som súhlasil. Aj keď som z toho nemal dobrý pocit. Myslím, že dnes by som to nebral až tak rozumovo a racionálne, ale by som asi viacej dal aj na svoje pocity. Tvoj život sa tým úplne zmenil. Všetko, čo si doteraz robil v oblasti športu, v tom už viac nemôžeš pokračovať. Všetko, čo predtým bolo absolútnym základom pre tvoj život, bolo odrazu preč. Ako by si to dnes popísal? Keby sa ťa niekto opýtal, počúvaj, cítiš sa byť cenným? Nuž, rozum mi vraví, aby som hneď povedal, áno, ale ty sa pýtaš, cítiš sa byť cenným?
tie pocity, to je taká obojaká záležitosť. To by mohli zrejme potvrdiť aj ostatní prítomní. Pocity prídu, odídu. Niekedy im ani nechcem príliš pripisovať dôležitosť. Povedal by som, že časom to prirodzene niečo urobil s môjim pocitom sebahodnoty a sebadôvery a poriadne to mnou zatriaslo, ale je to tiež proces, ktorý prebehol a asi stále a znovu čiastočne prebieha a ktorý mi dáva vedieť a cítiť, že smiem byť hodnotným jednoducho preto, že som nezávisle na tom, čo ešte dokážem alebo už nedokážem urobiť. Čo myslíš, odkiaľ pochádza to vedomie, som hodnotný? A rád by som odpovedal príbehom, ktorý rád rozprávam iným. Mnohé ideály a hodnoty sa tvoria už v detstve a v mladosti. U mňa to tak bolo v mladosti, že môj otec dbal veľmi na to, aby som ja aj moji súrodenci mali zdravé sebavedomie a uvedomovali si svoju vlastnú cenu. Stále nám hovoril, že sme jednotka s hviezdičkou. Pri známkovaní škole jednička s hviezdičkou ešte lepšie ako jednička. A keď som raz čerstvý gymnazista priniesol domov zo školy prvú zlú známku, bola to peťka z angličtiny, podaroval mi jedno z najdrahších a najcennejších jojo, aké bolo vtedy dostať. Bolo to také, ako keby som dnes dostal najnovší iPhone. Tým znovu zdôraznil, že pre neho som jednička s hviezdičkou. A to nezávisle na mojom výkone v angličtine. Samozrejme, že môj otec je len človek a má nejaké chyby. Jeho snaha milovať ma ako svoje dieťa, ako svojho syna, naozaj bezpodmienečne, to je v podstate nemožné. Je to nadľudské sily, to nezvládne žiaden človek. Dokáže to teda len Boh. A tak si aj predstavujem Pána Boha. Nie len tak, ako vtedy v škole, keď som dostal zlú známku, ale v celom živote. Nezávisle na tom, či robím nejakú hlúposť, alebo sa niečo kazí. Napriek tomu som milovaný. Z toho môžem definovať aj svoju hodnotu a môžem povedať, áno, som vzácny. Platí to aj vtedy, keď máš chvíle ako každý iný človek, keď máš také momenty, ktoré ťa úplne ťahajú nadol, keď sa niečo prihodí alebo sa niečo stane a ty sa cítiš úplne bezmocný. Platí to aj v takých momentoch? Ako ti pomáha viera v takých situáciách? Samozrejme, že sú také chvíle. Aj teraz, tento posledný týždeň, to je taký názorný príklad, že sú často aj také momenty. Teraz tu sedím frajersky, taký nastajlovaný, čo by inak nebolo možné bez pomoci. A priznávam, mám taký prístroj Alexa z Amazonu, dokonca dva kusy, a tým privolávam asistentov, opatrovateľov, akých potrebujem. A posledný týždeň sa ten prístroj odrazu pokazil. A tak som volal a nikto neprišiel. Potom som to skúšal cez kamarátku Alexi, totiž pomocou Siri, a tiež to nefungovalo. Tak som tam ležal, tvár som mal prikrytú dekou, zlostila ma, škrabala, aj noha ma bolela. Cítil som sa nepríjemne. Tak tam ležím a čas sa flečie a vlečie. To je moment, keď si uvedomujem svoju bezmocnosť. Samozrejme, že ma to frustruje a ťaha dole. Počas tých rokov, mesiacov a dní bolo plno takých momentov. Musí to byť až také drastické. Ale aká bola druhá časť tvojej otázky? Ako ti pomáha viera v takých situáciách? To je také zaujímavé, preto keď som potom už aj zúfalý a mám krízu, úprimne povedané, cítim sa bezmocný, keď je dnes téma nádej, že v takých chvíľach nevidím ani záblesk nádeje. Veľmi to nepovzbudí, že najneskôr zajtra ráno o 8, keď vyjde slnko, že ma niekto konečne nájde. To je síce racionálne, ale nepoteší, lebo to rozčuluje, svrbí a bolí.
Ale že ma to vedie ku zmene, tomu tak prakticky je. Pretože keď nemám žiadnu inú alternatívu a pýtam sa sám seba, čo mám teraz robiť? Kam mám ísť? Pane, kam by som šiel? A potom ma čosi prirodzene a intenzívne nabáda, aby som sa modlil. A potom znovu to isté. Nie som až taký učenlivý. Najneskôr vtedy sa však po istom čase dostaví taký istý pokoj v duši, ktorý ani neviem celkom dobre popísať slovami. Keď sa potom celkom upokojím, tak som vďačný, že mám strechu nad hlavou a deku. Sice ma rozčuluje, že ju mám na tvári, ale zohrieva ma. A nevedno, kedy volá, kto niekedy príde a nič mi už potom nebude chýbať. V podstate žijem v najprivilegovanejšej dobe a patrím v najprivilegovanejšej generácii, ktorá kedy žila. V takom momente, keď nemôžem robiť nič iné, len sa modliť, potom, čo som bol nahnevaný, to ma vedie k vnútornému pokoju. Bieda učí človeka modliť sa. To je celkom praktický impuls, ako aj v takých časoch možno napriek všetkému nájsť silu, keď Bohu povieš, čo ťa trápi. Srdečná vďaka za to, čo si povedal doteraz. O chvíľku budeme pokračovať v rozprávaní a snáď to niekoho aj skutočne povzbudí. Možno je to celkom jednoduché, že v takýchto situáciách plných trápenia voláme k Bohu. Teším sa, že Jasir Erik nám o chvíľu porozpráva o svojej vlastnej povzbudzujúcej skúsenosti. Táto skúsenosť nám pripomína jeden príbeh z Biblie. Hovorí o jednom mužovi, ktorý sa nechce zmieriť so svojou situáciou. Dobrý deň, volám sa Bartimeus. Som trochu rozrušený, ale musím vám porozprávať o niečom, čo zmenilo môj život. Lepšie povedané, o niekom, kto zmenil môj život. Sedel som ako po iné dni na zaprašenom predmestí, bol som slepý, musel som žobrať. Zarobiť si sám na živobytie som nemohol, bol som odkázaný na priazenie okolo idúcich. A bol to skutočne ťažký život. Stále dookola som počul dršubu, nevedákaj stále, sám porozmýšľa, ako sa uživiť. Nedostávalo sa mi od iných priveľa súcitu. Skutočne nebolo nikoho, kto by si ku mne prisadol a zaujímal by sa o mňa a moju situáciu. Bol som sám odstrčený od iných a nechcený. Keby tadiaľ išiel aspoň ten Ježiš, o ktorom tu všetci hovoria, počul som o ňom už toľko úžasných vecí. On by si určite ku mne prisadol, pomyslel som si. A skutočne, jedného dňa prechádzal okolo, doslovne. Išiel popri mne. Zrazu som na nič nebral ohľad. Musel som jednoducho využiť tú šancu. Z celej sily som kričal jeho meno. Kričal som a kričal a kričal. Bolo mi jedno, že vyrušujem iných a ich rozhnevám. Zrazu ku mne kto si prišiel, zdvihol ma a povedal, poď so mnou, Ježiš ťa chce vidieť. Tak rýchlo som ešte nikdy nebežal. A potom som sa postavil pred Ježiša. Nevidel som ho, ale podľa hlasu som počul, že sa na mňa usmieva. Bartimeus, čo mám pre teba urobiť? Wow, sám Ježiš osobne ma volá a pýta sa, čo môže pre mňa urobiť. Bol som z toho skutočne hotový. Povedal som mu, čo by som chcel vidieť. A Ježiš splnil moje želanie. Už nikdy, ako v onen deň, som nevidel také láskavé a milé oči. Ešte stále som z toho celý dojatý. Ježiš úplne zmenil môj život. A to nie len preto, že som zrazu mohol vidieť. On zmenil niečo v hĺbke mojej duše, keď sa ku mne obrátil a vypočul ma. Keď sa o mňa vážne zaujímal, otvoril nie len moje oči, ale otvoril aj moje srdce. Poznáš ten pocit, že si opustený, bezvýznamný, stále si ten posledný. Každý sa chytí šance, len ty nie. Poznáš ten pocit, keď kráčaš krajinou, nevedno kam. Možno aj ty sa niekedy cítiš bezcenný a si v podobnej situácii. Príbeh, ktorý sme práve počuli, sa nachádza v Biblii, v Evanjeliu podľa Lukáša. Stretnutie s Bohom, s Ježišom. Ježiš je skutočný. Vtedy stretol Bartimea a stretol aj mňa.
A preto smiem dnes povedať aj toto posolstvo. Ježiš prichádza do Jericha, do zabudnutého mesta v púšti. Všetko je tu suché, prázdne a pusté. Mnoho ľudí vtedy nasledovali Ježiša z rozličných dôvodov. Chceli v neho veriť, alebo ho preskúšať, alebo boli skeptickí, alebo ho veľmi neuznávali. Možno aj ty si na tom podobne nevieš. Čo si máš myslieť o Ježišovi? Tento príbeh začína tým, že Ježiš prišiel do Jericha a mnoho ľudí ho nasledovalo. Ten zástup, ktorý bol s Ježišom Kristom. A tam bol aj jeden človek. Na Ježišovi Kristovi je zvláštne, že hoci okolo neho bolo mnoho ľudí, Ježiš mal vždy čas, srdce a lásku pre jednotlivca. Rovnako aj dnes pre teba. Sedel tam tento človek, Bartimeus, na okraji cesty. Stále počul len zástup ľudí, ktorí chodil popri ňom dennodenne a nikto si ho nevšímal. Ale ten deň bol pre neho výnimočný, keď Ježiš prišiel do mesta. Ten človek nevidel, ale počul a vedel hlasno kričať. A tak kričal a pýtal sa, čo sa to dnes deje v meste? Často sa v našom živote prihodia rôzne veci. Pandémia, nehody, také veci, aké sa dejú u nás doma, dni plynú a my na to jednoducho ani nedbáme. Možno by si sa ty alebo my všetci mali spolu opýtať, čo sa deje, čo chce Boh so mnou, čo chce vykonať v mojom živote. Bartimeus sa pýtal, čo sa deje v meste. A ľudia mu povedali len jednu vetu. Ježiš z Nazareta je tu. Nikto mu nepovedal, kto je ten Ježiš. Možno už o ňom počul. A potom kričal a volal. Ježiš, zmiluj sa nado mnou. Nepýtal si peniaze, nežiada si uznanie, ale chcel, aby nad ním Pán Boh zmiloval. Ľudia mu vraveli, si bezvýznamný, Ježiš na teba nemá čas. Ale našťastie to Bartimea nezastavilo. On kričal hlasno a hlasnejšie a ešte hlasnejšie, kým sa Ježiš Kristus nezastavil. Tak nám hovorí Biblia. A keď Ježiš zastal, ľudia tomu slepcovi vraveli, vstaň, máš nádej, lebo on si ťa volá k sebe. Máš nádej nie preto, že si silný. Máš nádej nezávisle na tom, či si Nemec alebo migrant. Máš nádej nie preto, že si múdry a nie preto, že si si istý, ale preto, že ťa Kristus volá. Vraveli mu, vstaň. Nie preto, že môže. Vstaň, nie preto, že má majetok. Vstaň, nie preto, že by na ňom bolo niečo zvláštne, ale preto, že ho Ježiš Kristus volá. A tento Ježiš volá aj teba dnes. Slepec urobil niečo prekvapujúce. Aj keď sa ešte nič v jeho živote nezmenilo, on odhodil svoj plášť a išiel. Riskoval ísť k Ježišovi Kristovi. Hoci sa v jeho živote nič neudialo, on išiel k Ježišovi. A keď už bol pri Ježišovi, ten mu položil len jednu otázku. Čo môžem pre teba urobiť? A tento slepec povedal prosbu, ktorú ja nazývam, že je to Jesus size prosba. To znamená, že má veľkosť čitu na Ježiša Krista. On mu povie, chcel by som vidieť. A Ježiš mu povedal, tvoja viera ťa zachránila. Pomohla ti. A potom, po prvýkrát v živote, mohol vidieť. Koho uvidel, keď po prvýkrát otvoril oči? Ježiša Krista. Dúfam, že aj ty vo svojej biede, vo svojich problémoch, nezmyselnosti a so svojimi limitami dnes uvidíš Ježiša Krista. Lebo on ťa volá
a nekonečne ťa miluje. Aj ty si vzácny pre Neho. Aj keď ťa ľudia odpísali, aj keď si často bol ten posledný, aj keď deň čo deň plačeš, lebo ťa vnútorne to zasahuje, Ježiš teba pozná a miluje. Dnes ťa pozývam k tomu, aby si Ježišovi Kristovi povedal, Pane, potrebujem ťa, aby si vstúpil aj do môjho života. Smieme mať nádej, lebo aj ty a ja sme vzácni v Ježišových očiach. To je veľmi zaujímavý príbeh. Ďaká, Jasir, za tvoje myšlienky. Tie staré biblické príbehy, skutočne sú to veľmi staré príbehy a my dnes žijeme v úplne inej dobe. Je napínavé môcť tak vstúpiť do toho príbehu, aby sme zistili, aký význam môže mať ten príbeh pre náš súčasný život. Samuel, ty si už tak trochu hovoril o tom, že sú v tvojom živote momenty, keď si v tom najhlbšom zmysle slova dole a čakáš na pomoc a potom voláš k Ježišovi a hovoríš mu, čo ťa trápi. Povedz, ako to vnímaš. Odpovedá Ježiš na takéto modlitby. Máš nejakú reakciu od Neho? Musím teda povedať, že ja nie som taký typ ako Mojžiš, že by so mnou hovoril nejaký kvet alebo horiaci ker. Nemám aktuálne takú skúsenosť. Uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Skôr tak menej výrazne. Ako som predtým spomínal, ten vnútorný pokoj, ktorý si niekedy vôbec neviem vysvetliť, aj keď sú všetky okolnosti proti tomu, aj keď je to doslovne, prepáčte za výraz, na grc, a ja napriek tomu spomínam si na jednu noc v Mansfelde, keď som vypadal z vozíka, vtedy som ležal na zemi a celú dlhú noc som volal o pomoc. Ale nikto vtedy neprišiel. Bolo to bez šance. Ale tiež si pamätám, ako som počas tej peknej noci ležal so širokým úsmevom schúlený na ulici a mal som dobrý rozhovor s tým, ktorý stvoril miechu. Aj keď som bol kritický a kladol mu otázku, či by nebolo bývalo lepšie, keby stvoril dve miechy, ale nechcem to tu teraz rozvádzať. Taká duchovná skúsenosť, to je jedna vec. A potom som smel aj prakticky zažívať v mojom bežnom živote, že som mal po boku úžasných ľudí, ktorí pri mne stáli v správnom čase, na správnom mieste. A tiež som dostal veľa šancí a možností. A tiež som mal aj mnoho úžasných stretnutí, aj mnoho pomoci v praktickom živote, keď môžem vidieť a cítiť, že nie som sám. A tiež viem a čomu aj verím, že tým, ktorí milujú Boha, všetky veci slúžia na dobré. Mnohé mi slúži na dobro oveľa viac, ako som sa odvážil dúfať. Dalo sa tomu rozumieť? Ja mám jeden moment v tom príbehu, ktorý považujem za úplne zvláštny. Chudák Bartimeus sedí na kraji cesty a volá na Ježiša. Je jasné, že chce od neho pomoc. A je tu zopár ľudí, ktorí vravia, buď ticho. Vieš si to vysvetliť, prečo nechcú, aby sa Bartimeus a Ježiš stretli? Prečo si sa spýtal túto otázku práve mňa? Myslím si, že keby som mala zlé obdobie, tak by som sa správala podobne ako tí ľudia, ktorým to vadilo. Myslím si, že je v tom niečo také ľudské. Možno to, že často sami postrádame pocit, že máme nejakú hodnotu
aj keď na vonok sa tak správame a je to tiež prejav zúfalých ľudí, ktorí iným dávajú pocit, som niekto a teraz niekto všetci vidia, ale možno preto, že máme prázdno vo vnútri a že sa skutočne necítime byť cenný, keď sa potom niekto nárokuje, že má cenu, teda, že chce byť vypočutý, že si dovolí aj kričať, tak to potom u mnohých ľudí vyvoláva také niečo, čo by sa dalo nazvať ľudským. Myslím, že po páde tohto sveta do hriechu sa často prejavuje táto naša ľudskosť ako niečo nemilosrdné. Jednoducho, že nemáme súcit, nie sme milosrdní, nevieme sa vcítiť do situácie druhého človeka. Ježiš sa v tom príbehu, ktorý si rozprával, pýta Bartimea, čo chceš? Prečo kladie túto otázku? Prečo je pre neho táto otázka dôležitá? Myslím, že táto otázka je dôležitá z dvoch dôvodov. Poprvé, Ježiš chcel Bartimea osloviť priamo a povedať mu, registrujem ťa, beriem ťa vážne. Ten muž, ktorý bol chorý, odstrčený na okraj spoločnosti, ktorý tam už dlhé roky sedel, bol vnútorne na dne. Ježiš chcel uzdraviť najprv tú jeho vôľu. To je to pekné na celom príbehu. Nie len telesné uzdravenie, ale aj to vnútorné. Mnohí z nás dnes vidíme, chodíme, ale nevnímame ľudí okolo seba. Nevieme milovať, nevieme odpúšťať. Vo vzájomných vzťahoch sme vnútorne takí slepí a práve k tej otázke my tu triedíme ľudí na takých, ktorí sú a takých, ktorí nie sú hodní hovoriť s Ježišom. A preto bolo dôležité, že mu Ježiš povedal, čo mám pre teba urobiť. Bartimeus to mal sám sformulovať. Tým mu Ježiš Kristus vrátil späť dôstojnosť. Podľa mňa to Ježiš robí úplne geniálne, že ho oslovuje v jeho situácii ako seberovného a pýta sa ho. Ježiš sa rozpráva s Bartimeom. Dnes je to nemožné, že by si k nám Ježiš prisadol tak, ako tu teraz sedíme my. Ako si to máme predstaviť, že Ježiš sa s nami rozpráva? Mihám, je to aj dnes možné? Ako to ty zažívaš? Rozpráva sa Ježiš s tebou? Áno. Ako to robí? Je to zaujímavé. Máme orgán uší a máme orgán srdca. A podobne ako Jasir už povedal, človek môže očami vidieť a pritom ostať slepý, môžeme počúvať ušami a napriek tomu môžeme byť vnútorne otupení a hluchí. Môžeme mať nohy, behať a predsa sa vnútorne cítiť ochromený, že sa to prejavuje vo všetkých oblastiach života. Pociťujem to tak a milujem na Bohu Stvoriteľovi, že nás stvoril tak celistvo. Človek môže skutočne počuť aj srdcom a uvedomiť si, že človek nepozostáva len z uší, očí a nôh, ale celý človek má aj svoje vnútro, ktoré bolo stvorené tak, že môže počuť. Keď si toto naozaj uvedomíme a sa to naučíme, teda som pevne presvedčená a nebola by som tu a musím úprimne povedať, že by som už zrejme dávno opustila vieru, keby som nebola počula Boha, takže viem, že existuje, ktorý ku mne hovorí. A za tým najrozhodujúcejším krokom v tom príbehu je to, že Bartimeus sa vôbec dokázal pohnúť, že rátal s tým, že sa môže niečo zmeniť na jeho situácii. Hlasne a jasne na seba upozornil. Volal nahlas na Ježiša. Tu som. Taký je aj názov piesne Anny Lehmannovej, ktorá je u nás tiež dnešným hosťom na našom festivale Nádeje. Chce nás, aj vás, povzbudiť, aby sme plne dôverovali Ježišovi. Anna Lehmannová, vitaj. Zerbricht. Keine Lösung greift.
Dass du mich jetzt siehst, brennt ganz tief in mir. Hab so oft das Ziel verfehlt, dein Licht getrübt, mich der Wahrheit nicht gestellt, mir selbst Sú príbehy, ktoré človek počuje a človeku je hneď všetko jasné. Oslovia nás a otkvú nám čímsi v pamäti. A sú aj príbehy, ktoré človek počúva stále dokola a čosi nám v nich neštimuje. Nenajdeme si k ním cestu. Ten príbeh človeku nič nehovorí, jednoducho nič nedocvaklo. A takým príbehom bol pre mňa osobne príbeh o Bartimeovi. A je to vlastne škoda, pretože v tom príbehu sa udeje niečo úžasné. Slepec je uzdravený, vidí, teší sa a nasleduje Ježiša. Keď som sa pripravovala na dnešný impuls, konečne som prišla na to, čo ma iritovalo na tomto príbehu. A síce je to Bartimeovo správanie. Vyrastala som v rodine, kde som sa musela naučiť. Nerob problémy, nebuď na príťaž, buď spokojná s tým, čo máš a buď pokojná. Toto mi rodičia nejako extra nezdôrazňovali, ale bolo to realitou mojich všedných dní. Nejako už človek musel prežiť
a nebolo už miesta na niečo viac. Niečo viac chcieť, viac si želať, to ako si nebolo. Iritovalo ma to a nerada to tak otvorene priznávam, že ten Bartimeus, ktorý sa tu tak veľmi rozkrikuje a všetkých ostatných tým vyrušuje a je im len na príťaž, svojim krikom všetkých a všetko zastaví a celý priebeh je narušený. Ježiš sa zastaví a reakcie ľudí okolo neho sú tak trochu podobné, ako to v tejto situácii pociťujem aj ja. Ten krik je rušivý. To hlasné kričanie nie je jednoducho pekné. Ale Ježiš zastane. Zavolá toho Bartimea k sebe a povie mu potom, čo mám pre teba urobiť. Mne sa tie slova zdajú také dojímavé, aj keď sú také jednoduché. Čo mám pre teba urobiť? Slepý narušiteľ pokoja a kričiaca pílka na nervy, ktorá nevie, kedy by už mala prestať. A Ježiš sa na toho slepého Bartimea a na jeho ohlušujúci krik reaguje úplne inak, ako by som reagovala ja alebo mnohí iných ľudí naokolo. On mu svojim správaním, tou položenou otázkou, preukázal toľku hodnotu, ktorú by tomu slepcovi okolitý svet nikdy nedal. Ježiš ho neobjaví len ako jedno číslo v zozname mnohých, ktorým pomohol a uzdravil ich. Asi v zmysle, ach, zase je tu niekto, kto potrebuje moju pomoc. Sú aj také uzdravovacie show, keď to tak môžeme nazvať, v televízii, na internete. Je tam liečiteľ, ktorý ide okolo ľudí, rad rádom, stovky ľudí, obrovské čísla a cak, cak, len pohyb ruky sem, pohyb ruky tam a všetci padajú dozadu a sú akosi uzdravení. Nechcem tu teraz nič súdiť, či je to dobré alebo zlé, ale mne ide o to, aby som tu poukázala na fakt, že Ježiš sa tu správa akosi inak. Počuje kričanie, pravdepodobne aj to šomranie iných a zostane stáť a zavolá si slepca Bartimea k sebe. A keď Bartimeus pred ním stojí, dá mu tú prostú otázku. Čo mám pre teba urobiť? A je to otázka, ktorá nerieši to, či ono, či chceš čokoládovú, vanilkovú alebo inú príchuť. Tu sa jedná o celý Bartimeov život. Je to jedno z mnohých a mnohých osobných stretnutí človeka s Ježišom v Biblii, kde sa Ježiš naplno venuje, obracia k človeku a na základe tohto osobného stretnutia sa život tohto človeka navždy zmení. Pozorujem aj na sebe, že v mojom veku som si na to už celkom zvykla, že som sa zmierila s takým stavom status quo, teda, že sú veci také, aké sú, niekedy kvôli lenivosti, priznávam, ale niekedy aj z čistého zúfalstva, lebo sa stále nič nemení. Zvlášť, keď sa človek za niečo veľmi modlí a dúfa, no je zúfalý a rezignovaný a vtedy si povie, vždy to tak bolo, tak to aj tak zostane a nič na tom nezmením. Teda v zmysle si slepý a navždy aj zostaneš slepý. Nechaj to tak, ako to je a nerob tu krik. Ale keď kresťanská viera niečo nie je, tak to nie je to, že sa človek zmierí so status quo, so stavom, aký je. Lebo podstatným znakom viery v Ježiša Krista je, že máme nádej. A nádej je opakom stavu status quo. Nádej prekračuje, prevyšuje to, čo je, alebo čo malo, alebo mohlo byť v mojom živote. A preto ten Bartimeov krík, aj keď nás vyrušuje, pretože sme si už privykli na všednú realitu, na smerovanie našho života, tak preto tento Bartimeov krík je však zároveň taký provokujúci a dojemný. Pretože práve ten slepec pri ceste, ktorému nepripisovali žiadnu hodnotu človeka, oveľa nižšiu ako tú moju, pretože tento žobrak na okraji cesty sa rozhodol nezmieriť sa so svojím status quo a so svojím životom, ako vyzerá a ako aj iní hovoria, že aký by mal byť, všetko v tomto momente vsadil na jednu kartu, keď počuje, že okolo ide Ježiš z Nazaretu, o ktorom už počul toľko príbehov a že už mnohým ľuďom pomohol, v
vtedy nezostane sedieť na mieste, ktoré mu tu na okraji cesty pridelili, ale kričí z celej sily. Nevidí Ježiša, ale on ho počuje. Zavolá ho a potom dá Bartimius všetko, čo má. A urobí tak, lebo vie, že teraz je v hre všetko. Všetko alebo nič. A to je taký moment Ježiša. Myslím, že také momenty Ježiša sa dejú aj dnes v našom živote. Nemožno ich naplánovať a nemusia byť ani bombastické, dramatické alebo liagavé. Niekedy sú v živote také momenty počas bežných dní neviditeľné, inokedy príde ten moment Ježiša v najväčšej burke našho života, keď sa zdá, že všetko je na hrane, ale ten moment rozhoduje o všetkom. Čo môžem pre teba urobiť? Táto otázka nie je len otázkou pre Bartimea, ale platí aj dnes pre nás. A som zvedavá, aká je dnes vaša odpoveď. Nezmieriť sa so svojím stavom, ale chytiť sa nádeje, to je niečo, čomu sa môžeme naučiť od Bartimea. Samuel, v Biblii je jeden verš, ktorý pre teba osobne je veľmi dôležitý. Je to verš, v ktorom sa hovorí, že viera je presvedčenie, pevné uchopenie toho, čo človek nevidí. Preto je to viera. Prečo je tebe ten verš taký dôležitý? A nakoľko to môže byť slovom nádeje pre človeka, ktorý túži po význame, po svojej hodnote? Mne sa jednoducho páči. Ďakujem za výborný impuls. Práve v tomto súvisí to má ešte inú cenu pre Bartimea, ktorý nevidí. Viera je totiž pevná dôvera v to, čo človek dúfa a nepochybovanie o tom, čo nevidí. Ani Bartimeus to nevidel a volal, kričal potom. Ten verš má skoro univerzálnu platnosť, ako keď človek nevidí vzduch na dýchanie, ale jednoducho tomu dôveruje, že mu dá potrebný kyslík. Alebo je to ako so zemskou príťažlivosťou, ktorú tiež nevidíme, ale cítime a potrebujeme ju, ak sa nechceme len tak bezcielne pohybovať v priestore. Alebo je to ako so vzťahom k ľuďom. S láskou tu tiež nevidíme, ale dôverujeme tomu, že nás poniesie a podrží. V kontexte toho všetkého, čo bolo povedané, sa mi na tom páči, na tom verši, na čo som práve preteraz prišiel. Práve cez tento príbeh mi je to teraz také jasné a tak ďakujem za ten podnet. Pre mňa z toho vyšlo, že nádej je niečo aktívne. Niečo na spôsob existenciálnej reakcie navzdory všetkému. A ešte nejaká väčšia truc akcia, ako nám predviedol ten náš dnešný hlavný protagonista. Ach, ja zase som sa stratil a pozabudol som na tú druhú časť otázky. Prvá bola, prečo sa mi ten verš páči. Nakoľko je nádej dôležitá pre človeka, ktorý túži po hodnote niečo znamenať? O tom musím ešte sám popremýšľať. Viera je dôvera v to, čo človek dúfa, nie je to pochybovanie o tom, čo nevidí. Páni moji, to je taká hra so slovičkami ako nádej, dôvera, viera. Ja ale nemôžem hovoriť za iných. No. Tak povedz za seba. Každý si to musí prijať sám za seba. Pretože každý človek je úplne iný. Je pekné, že sme za A každý iný a za B každý rovnako dôležitý. Znie to paradoxne, ale je to tak. Dúfam, že je to tak. Ako som už predtým citoval tieto zasľúbenia, oni platia. Ako sme ich čítali v tejto úžasnej knihe, stále milujem a spolieham sa, že Božia moc sa dokazuje v slabosti.
Čo by znamenalo, že hoci som ja slabší ako môj skoro jednoročný synovec, že napriek tomu ja môžem dostať dosť sily z hora. A tiež slova, ktoré som sa už predtým pokúšal citovať, že milujúcim Boha všetky veci slúžia na dobré. Aj keď to ešte nemôžeme vidieť a nevieme to teraz pochopiť, podobne ako napríklad ja teraz, čo sa týka môjho úrazu, ja stále nepoznám zmysel toho všetkého. Tiež som ešte nedospel do bodu, že by som mohol povedať super, malo to ten a ten zmysel, ale ja som stále v takom vzdore, dúfajúc, že sa prinajmenšom zbavím toho pocitu nezmyselnosti a že sem tam uzriem aj nejaké iskričky nádeje. A navyše verím a dúfam, že to, čo tu na svete zažívame, že to ešte nie je všetko. Ťažko sa mi o tom hovorí tu v kostole, ale napriek tomu to poviem. Moja viera je príliš malá na to, aby som si vedel predstaviť, že všetko to úžasné, čo nás obklopuje, sa malo stať len náhodou alebo nedopatrením. Ja verím a dúfam, dôverujem tomu, že za tým všetkým stojí vyšší zmysel a zámer, ktorý je oveľa širší a dúfam, že je aj krajší ako to, čo tu dokážeme okolo seba vnímať. A skutočne dôležité je tiež povedať, OK, aj keď teraz tomu ešte nedokážem veriť, rozumieť, konať tak ako Bartimeus, ktorý sa vybral k Ježišovi. Miham, ty si pred chvíľou povedala, že sú také ježišovské momenty, v ktorých ide o všetko alebo nič a kde veci stoja na hrane. Kedy si ty niečo také prežívala vo svojom živote? Zažila som to raz v celom svojom živote, bolo to v 94. Boli sme ako rodina v Koreji, otec, mama, ja a moja sestra. A mali sme tam autonehodu, opitý vodič preletel stredovú čiaru, takže sme sa čelne zrazili a všetci boli vážne zranení, len ja som zostala v poriadku. Ako najmladší člen rodiny som bola s mojimi ťažko ranenými rodičmi a s mojou sestrou, ktorá pri nehode stratila polovicu tváre kvôli zdevastovaným okuliarom. Ja som bola najmladšia v rodine, ešte také malé vtáčatko. Sedela som o 3. ráno na pohotovosti a nevedela som, ako to skončí. Pamätám sa, že som tam tak sedela, schúlená na lavičke a nevedela som, čo bude. A vtedy som poprvýkrát vo svojom vnútri kričala. Bokom šla všetka moja slušnosť a zvorilosť. Vnútorne som kričala na Boha a povedala mu, už necítim žiadnu vieru. To nie je len obyčajná zlomená noha, tu sa jedná o tvár mojej sestry. Zdá sa, že polovicu tváre nemá, ako to chceš dať do poriadku a povedala som Bohu, vieš čo, buď si skutočný a to sa ukáže tu a teraz, alebo neexistuješ. A potom som ešte povedala Bohu, nepotrebujem Boha, ktorý je ako nafúkovací balón, ktorý si nafúkam a vytvorím ho svojou vierou a potom ma táto nafúkovačka má potešiť. Teraz je predsa v hre úplne všetko. Všetko alebo nič. Moja rodina. Teraz sa musí ukázať, či si reálny alebo nie. Ak si reálny, tak sa teraz ukáž, aby som ťa mohla cítiť teraz a stále. To sa nedá dokázať, o tom sa dá len svedčiť. A to viem ešte aj dnes. Sedela som na lavičke, za mnou bola stena, dlhá chodba o 3. ráno. Ja som tam sedela a cítila som, že ma zozadu pevne objali dve ramena. A ty si sa predtým pýtal na ten hlas. Ten hlas mi povedal, Miam, som tu a pomôžem. Ja som vôbec neprosila o uzdravenie, len som povedala, ak si reálny, tak nech to teraz cítim. Je to pre mňa nezabudnutelné, že Boh v tej chvíli ku mne prehovoril, pretože tam vtedy bolo 22-ročné dievča, ktoré tam pobehuje a niečo sa jej prihodilo, čo by vlastne ani inak nebolo možné, že sa prihodí. A preto, že sa ku mne znížil, že sa tak prejavil a že som mohla cítiť jeho ruky okolo seba, tak to je niečo, na čo nikdy nezabudnem. Aj keď sú momenty, keď som hore alebo dole, ale to bolo také reálne. Bola to skúsenosť, ktorá sa ma dotýka dodnes.
Ďakujem za tento povzbudivý príbeh, v ktorom cítiť niečo z toho, aké to je, keď sa Ježiš na niekoho s láskou pozrie, tak ako sme to počuli v príbehu. A to je niečo, čo by chcel zažiť každý človek, že k nemu pristupujú láskavo. A keď sami chcete, aby vás Pán Boh videl a aby ste objavili, aký ste vzácni, tak vám chceme dnes ponúknuť možnosť, ako môžete prísť k Ježišovi a že môžete objaviť pre svoj vlastný život ten jeho láskavý pohľad. Všetko sa to začalo tým zvolaním tu som. Upozorniť na seba Ježiša a potom zažiť, ako on vstúpi do života. Jasir Erik vám vysvetlí, ako to môže vyzerať a ako by mohol fungovať ten prvý krok. Ježišovský moment tu pod krížom. Môžeme dnes prísť k Ježišovi Kristovi a volať, rovnako ako Bartimeus. Ľudia mu hovoria, poď ticho. Ale on to riskoval a išiel k Ježišovi a hľa, Ježiš mu povedal, čo mám pre teba urobiť? A ja dúfam, že tvojou odpoveďou je, Pane, potrebujem ťa, aby si vstúpil do môjho života. Možno ho nevidíš, ale on ťa vidí. Možno by si mal dnes zariskovať a urobiť ten krok. Chceme teraz celkom prakticky urobiť ten krok, a to tým, že sa spoločne pomodlíme. Priniesol som túto modlitbu a táto modlitba pochádza z Biblie. Biblia nám sľubuje, že keď vyznávame svoje hriechy a prídeme s tým za Ježišom Kristom, príjme nás. To nie sú moje slova, toto pozvanie nie je moje, ale je od Ježiša Krista. Pomodlím sa túto modlitbu a ty sa potom môžeš modliť spolu so mnou. Pane, môj Bože, ďakujem ti, že ma miluješ. Pane Ježiši Kriste, ďakujem, že si na kríži za mňa zomrel a niesol si všetku moju vinu. Ďakujem, že si ma k sebe zavolal. Vyznávam, že si pánom môjho života. Chcem ťa ododnes nasledovať so všetkým, čo som a čo mám. Ďakujem, že si ma prijal a teraz ti celkom patrím. Teraz i na veky. Amen. S touto modlitbou môžeš prísť k Ježišovi. Táto modlitba môže byť akýmsi zvolaním Ježišovi. V roku 1990 som sa modlil podobnú modlitbu. Ježiš vstúpil do môjho života a môj život sa zmenil. A Ježiš to môže urobiť aj v tvojom živote dnes. Prečítam túto modlitbu ešte raz a pozývam ťa, aby si sa túto modlitbu modlil spolu so mnou. Pane, môj Bože, ďakujem ti, že ma miluješ. Pane Ježiši Kriste, ďakujem, že si na kríži za mňa zomrel a niesol si všetku moju vinu. Ďakujem, že si ma k sebe zavolal. Vyznávam, že si pánom môjho života. Chcem ťa ododnes nasledovať so všetkým, čo som a čo mám. Ďakujem, že si ma prijal a teraz tebe celkom patrím. Teraz i na veky. Amen. Ak si sa modlil so mnou túto modlitbu, Ježiš vypočul tvoju modlitbu a je v tvojom živote a počul aj tvoje volanie, tak môžeš aj ty dnes zažiť taký ježišovský moment. To come to all the weary
Arise, to bola pesnička, ktorá dáva odvahu to staré hodiť za hlavu. Ďakujem Ani Lehmanovej za túto úžasnú pieseň. Nechať to staré za sebou a natiahnuť sa za niečím novým. Možno táto modlitba, ak ste sa ju modlili, vám pomôže objaviť ten prvý krok. Som cenný, lebo Ježiš sa na mňa pozrel a dáva mi nádej. Ak vás to oslovilo a radi by ste sa o tom porozprávali s niekým, potom sa pozrite na našu webovú stránku. Tam nájdete možnosť, ako sa spojiť s inými ľuďmi. Telefonicky, ak sa chcete porozprávať, alebo na našom čete. Aj keď nás sledujete sami, je to pre vás vzácna možnosť, aby ste neprišli o kontakt a mohli ste pokračovať. A možno sledujete našu slávnosť nádeje spolu s inými. Potom je to výborná príležitosť medzi sebou sa o tom spolu porozprávať, čo vás dnes večer oslovilo, ktorá myšlienka alebo otázka sa vám vynorila. Porozprávajte sa o tom spolu. Diskutujte, hľadajte odpovede. Chcem sa poďakovať vám trom, ktorí ste tu boli s nami. Srdečná vďaka za vaše impulzy a za všetko, čím ste dnesný večer prispeli do témy. Miham Kim Rauchovc, Jasir Erik a Samuel Koch. Vďaka, že ste sem prišli. A ďakujem aj tebe, Aňa Lehmanová, za tvoju úžasnú hudbu. A vám všetkým prítomným tu v našom kostole srdečne ďakujeme, že ste boli našimi hostiami a vám doma ďaká za sledovanie. Zostaňte ľuďmi plnými nádeje. Nech ste požehnaní. Dovidenia z Dortmundu.